Vážené dámy a páni, dovoľte, aby sme pristúpili k samotnému aktu, kvôli ktorému ste tu boli teraz pozvaní. Kým ale začneme, by som rád vyzval mandátovú komisiu, aby nás oboznámila o stále počtu kandidátov a ako vlastne stojíme. Keď budú skompletizované, budeme hlasovať o pôvodnom návrhu, ktorý bol predložený, a budeme hlasovať o návrhu, ktorý bol pozmenený. Takže nech sa páči tie pozmeňujúce návrhy. Na konferencii v Bratislave sme riešili výkonný výbor Slovenského futsalu, kde v mnohých stanovách sa hovorí o je to článok 8 výkonný výbor. Dobre, ďakujem pekne. Dušan Dobšovič má pripomienku. Ja by som k tomuto pozmeňujúcemu návrhu povedal iba toľko, že tieto stanovy prerokoval výkonný výbor Slovenského futsalu, Juraj, ktorého si členom aj ty. A na tom výkonnom výbore si pripomienky nepredložil žiadne. Tie stanovy boli schválené jednohlasne vo výkonnom výbore. A tak boli predložené na konferenciu. A jeden fakt je, že skutočne tento návrh vychádza z toho, aby výkonný výbor budúci bol akčný a my sme sa x-krát nestretli. Len preto, že ten počet 11 bol príliš veľa. Ja neviem, čím to bolo, ja neviem, prečo to bolo. Proste keď sa zasadnutie výkonného výboru konalo mimo Bratislavy, tak bol vážny problém sa stretnúť a byť uznášania schopný. Takže nerozumiem, prečo teraz je predkladaný takýto návrh. Dobre. Takže poprosím, kto je za to, aby bod 2, článok 8, stánok Slovenského futsalu znel: výkonný výbor Slovenského futsalu tvorí predseda, 4 zástupcovia regionálnych zväzov, 4 volení členovia a 2 členovia, ktorých si vyberie predseda Slovenského futsalu, nech vyhne ruku. Dobre, ďakujem pekne, keďže je zrejme, že za návrh hlasovala asi kompletné osadenstvo sály, tak konštatujem, že bod 2 článku 8 stánok Slovenského futsalu bol zmenený a bude v takom znení, ako som ho prečítal. Nemá, ďakujem pekne, takže poprosím vás, budeme hlasovať o volebnom poriadku Slovenského futsalu s jedným pozmeňujúcim návrhom, tak ako sme pred pár sekundami odsúhlasili. Kto je za takéto znenie volebného poriadku, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, zrejme, že opäť sa jedná o kvalifikovanú väčšinu, takže konštatujem, že volebný poriadok Slovenského futsalu bol zmenený a bude platiť tak, ako držíte v ruke, s jedným pozmeňujúcim návrhom. Pôvodne som mal v pláne na tomto mieste predstaviť vízie a ciele, ktoré nás čakajú na najbližšie obdobie, ale to by asi nedávalo zmysel. Je volebná konferencia a každý kandidát príde so svojimi víziami. Bude len na vás, ktorá vás najviac osloví, alebo ktorú ste si vybrali počas predvolebných jednaní a svedomito ju odsúhlasíte. Svoju víziu som mal, keď som súhlasil s dočasným prezidentovaním. Čítal som o sebe, že som mal možnosť za tento čas niečo dokázať. Vízia však je jedna vec a je naplňovanie druhá. Človek potrebuje k tomu jednoliatý kolektív, pretože v amatérských podmienkach, v akých futsal pracuje, je potrebné sklbiť všetky sily a do spoločnej veci. Je hazardom trieštiť ich presadzovaním individuálnych záujmov. Bol som odhodlaný aj s týmto vedomím uchádzať sa o post prezidenta. Je to predsa okrem práce a obeti aj česť. No vývoj udalostí v súkromí i v práci mi nedovolil venovať sa tomuto naplno. Preto vás chcem verejne informovať o tom, že sa týmto vzdávam svojej kandidatúry na funkciu prezidenta.
Je tu teraz vhodná príležitosť poďakovať všetkým šéfom komisie, ale i ostatným členom výkonného výboru za odvedenú prácu, ale i vám, ktorí ste menej na očiach v kluboch či regiónoch. Buďte si istí, že vaša práca je rovnako dôležitá. Vážim si každý príspevok, ktorý posúva náš šport ďalej. Ďakujem za pozornosť. Má niekto nejaký doplňujúci návrh k tejto kandidátke? Dušan Dobšovič. Takže dovolte mi pripomenúť ešte predtým, ako vyjadrite svojim hlasovaním vývoj diania v ďalšom slovenskom futsale, v našom slovenskom futsale na jednu skutočnosť. Určite vám je všetkým jasné, že do dnešných volieb sme vstupovali so spoločným projektom, so spoločnými myšlienkami a spoločnými názormi, a to Západoregión a Stredoregión, respektíve ich hlavní predstavitelia Lubomír Mencer a ja. Dovoľte mi v tejto súvislosti a v tomto momente zjednotiť našu spoločnú kandidatúru do jednej osoby kandidáta na predsedu slovenského futsalu. Chcel by som týmto požiadať všetkých delegátov, ktorí chceli vo voľbách na predsedu podporiť moju osobu, aby na svojich hlasovacích lístkoch podporili na post predsedu slovenského futsalu pána Lubomíra Mencera. Týmto sa vzdávam svojej kandidatúry na post predsedu, keďže máme spoločné myšlienky, spoločné zámery, spoločné témy na riešenie, máme pripravené spoločné projekty, ktoré verím, že môžu rozhýbať slovenský futsal tým správnym smerom. Hovoríme, že slovenský futsal nie je len o jednom človeku. Slovenský futsal potrebuje dnes úplne niečo iné. Potrebuje tvrdú prácu týmu zanietencov, a to vám a futsalovej verejnosti spoločne s Ľubom Mencerom ponúkame. Chcel by som v tejto súvislosti súčasne aj poďakovať všetkým mojim podporovateľom za dôveru a ubezpečiť vás, že táto naša vzájomná dohoda a spoločná voľba v osobe pána Lubomíra Mencera je dobrá voľba. Ďakujem.